Dámy a páni, dnešné podpísanie tejto koaličnej dohody je dôkazom toho, že ak sa tieto 4 strany v Starom Meste na niečom dohodnú, tak to platí. Ako možno viete, pred zhruba 2 týždňami sme ohlasili podpísanie memoranda o spolupráci v Bratislavskom Starom Meste a dnešné podpísanie koaličnej zmluvy je završením tejto snahy o spoločnom postupe. Koaličná zmluva obsahuje konkrétne dohody o spoločnom kandidátovi na starostu a o kandidátoch na poslanecké miesta v miestnom zastupiteľstve. Tak ako pred 2 týždňami pri podpísaní memoranda sme povedali, že táto dohoda je naďalej otvorená pre ďalšie nezávislé osobnosti a pre ďalšie politické strany, sme veľmi radi, že dnes môžeme ohlásiť prvú takúto nezávislú osobnosť. Naším spoločným kandidátom na kandidátnej listine tejto štvorice je pán Štefan Bučko, dnešný miestny poslanec v Starom Meste. Naďalej platí, že aj táto koaličná zmluva je otvorená pre ďalšie osobnosti a pre ďalšie politické strany s tým, že už prebiehajú rokovania s ďalšími potenciálnymi partnermi a ako náhle budú dohody uzavreté, samozrejme budeme vás informovať. Naším spoločným cieľom je vrátiť Lesk Starému mestu, vrátiť mu prestíž, ktorá mu určite patrí. Ide nám o to, aby potenciál Starého mesta bol využitý v prospech všetkých staromešťanov a nie len v prospech 2-3, tak ako tomu občas býva v súčasnosti. Ďakujem.